Pozrite sa na svoje priesady paradajok. Majú presne 60 dní. Sú vysoké, tenké, možno už trochu žltnú. Ste na ne hrdí. Vypiplali ste ich na parapete, ale poviem vám krutú pravdu. Práve sa ich chystáte zabiť. Má je tu a vy bežíte do skleníka. Vykopete malú jamku, zasadíte priesadu, polejete a čakáte na zázrak. Zázrak nepríde. Prečo? Pretože počúvate moderné rady. Kupujete drahé hnojivá v pekných fľaškách, ale ignorujete biológiu. 60-dňová priesada je ako tínedžer. Rýchlo rastie, potrebuje oporu a obrovské množstvo energie. Plitká jamka ju zadusí. Jej koreňový systém v malej nádobe už dávno narazil na steny. Začal sa točiť do kruhu. Korene sú uväznené. Keď tento uzol koreňov strčíte do studenej skleníkovej zeme, rastlina zažije obrovský šok. Zastaví raz na 2 týždne. 2 týždne strateného času. Vaša úroda bude meškať. A plody budú malé, chorľavé a slabé. To chcete? Zapamätajte si jednu vec. Paradajka je burina. Je to nezmar. Ak viete ako na ňu, pozrite sa na stonku vašej 60-dňovej priesady. Vidíte tie drobné chlpky? To nie je ozdoba, to sú spiace korene. Každý milimeter tejto stonky, ktorý sa lutkne v vlhkej zeme, vyženie nové korene. Korene znamenajú život. Viac koreňov znamená viac vody. Viac vody znamená viac živín. Viac živín znamená obrovské šťavnaté paradajky. Zabudnite na plitké jamky. Zabudnite na sadenie na stojato. Ukážem vám, ako to robili naši starí otcovia. Pravidlo číslo 1. Priesadu musíte zasadiť po ležiačky. Do priekopy. Nie do jamky. Do dlhej priekopy. Vezmite motiku. Vykopte jarok hlboký, aspoň 15 cm. Smerujte ho zo severu na juh, ak môžete. Prečo priekopa? Vrchná vrstva pôdy v skleníku je najteplejšia. Tu je najviac kyslíka a tu žijú užitočné baktérie. Ak vykopete hlbokú vertikálnu jamu, pošlete korene do zimy. Zastavíte ich rast. V priekope budú v teple. Teraz príprava pôdy. Žiadna chémia. Na dno priekopy hoďte hrsť starého drevného popola, to je čistý draslík. Potom pridajte vyzretý kompost. Čierny, voňavý, drobivý. Taký, ktorý vonia po lese, po daždi. Všetko to premiešajte s hlinou na dne jarku. Vytvorte mäkké, výživné lôžko pre vašu priesadu. A teraz to najdôležitejšie. Príprava samotnej rastliny. Vezmite tú svoju 60-dňovú pýchu. Nebojte sa. Musíte byť neľútostní. Otrnite všetky spodné listy, nechajte len 3 alebo 4 na samom vrchu. Znie to brutálne? Áno, ale robíte je láskavosť. Tieto listy by v zemi zhnili, my potrebujeme čistú stonku. Teraz ložte koreňový bal na jeden koniec priekopy. Celú obnaženú stonku položte horizontálne na dno. Presne tak, ležmo. Polovica rastliny, možno aj 2/3, budú pod zemou. Nad povrchom zostane len vrcholček. Opatrne ohnite vrch rastliny nahor. Ak sa bojíte, že ju zlomíte, nechajte ju ležať. Slnko ju vytiahne hore samo. Zasypte ju. Vezmite teplú vrchnú vrstvu zeme a prikryte celú stonku, jemne pritlačte. Nepotrebujete ju dusiť. Len zabezpečte, aby bola zem v priamom kontakte so stonkou. Žiadne vzduchové bubliny. A teraz voda. Žiadne studené šoky z hadice. Použite vodu, ktorá stála v sudoch na slnku. Zalejte to poriadne, nešetrite. Musíte premočiť celú priekopu, aby voda spojila hlinu so stonkou. Viete, čo sa stane pod zemou v najbližších dňoch? Tá dlhá zasypaná stonka sa prebudí. Z každého miesta, kde ste otrhli list, vyrazí mocný koreň. Celá stonka sa zmení na obrovskú koreňovú pumpu. Zatiaľ, čo susedovie paradajky budú bojovať o prežitie v malých jamkách, vaše rastliny vytvoria sieť pod celým skleníkom. Táto pumpa bude ťahať vodu aj v najväčších horúčavách, nedovolí, aby rastlina zvedla. A prvá úroda bude na spodných vetvách, ktoré sú teraz tesne nad zemou. Budú tak ťažké, že ich budete musieť podoprieť. Ešte jeden starý trik. Mulčovanie. Nenechávajte čiernu zem odhalenú. Slnko ju spáli a vysuší. Vezmite suchú slamu alebo pokosenú trávu, ktorú si nechali zvednúť a prikryte ňou celú priekopu. Slama udrží vlhkosť, zastaví burinu a čo je najdôležitejšie, zabráni chorobám zo zeme, aby prskali na listy pri polievaní. Pleseň je nepriateľ a pleseň prichádza z vlhkej hliny. Mulč je váš štít. Robte to takto. Prestaňte kupovať hlúposti v záhradkárskych centrách. Vaše ruky, dobrá zem a zdravý rozum. To stačí. 60-dňová priesada nie je problém, ak chápete jej biológiu. Priekopa jej dá druhú šancu na život. Vyskúšajte túto metódu na polovici vašich rastlín, porovnajte ich o mesiac, výsledok vás šokuje. Korene sú základ, skrytá sila pod povrchom. Ak ovládate korene, ovládate celú úrodu. Ak chcete viac takýchto skutočných farmárskych práv bez moderných nezmyslov, prihláste sa na odber. Uvidíme sa pri ďalšom kyprení. Zemi zdar.